ponukáme dvojizbový byt v osobnom vlastnictve. Na pohľade vidíme stavanú skriňu, ktorá je súčasťou ponúkanej nehnuteľnosti. Prerobené bytové jadro, je kúpeľka. Postavenou skrinkou, sprchou, vaňou. Vece s úsporným splachovaním. Kuchyňa je v tvare L. Má príručnú špajzu, cca 2 m štvorcové. Kuchynská linka vlastne potrebuje opravu, ale spotrebiče zostávajú asi predmetom pred ponúkané nehnuteľnosti. Pohľad z okna kuchyni, vidíte tam balkón, na ktorý sa dá vysť z obývačky, ktorú práve vidíme. A celá nehnuteľnosť má osadené drevené dvere s drevenými záhradami. Toto je výhľad z balkóna. K bytu prináleží aj pivnica o ploche 2 m štvorcové.